Ahojte, milé žienky. Dlhšie som tu nebola, pretože sme boli marodi, hlavne moja 80-ročná mamička. Teda tento mesiac už bude mať 81. No a tak som sa starala o ňu a varila aj nadchovník a robila čajky a sírup a tak ďalej. Veď to poznáte. Neviem, či aj vy používate nadchovník, ale naozaj je veľmi výborný pri takýchto problémoch s dýchacou sústavou. Budem teraz pridávať videá s rôznymi outfitmi a dúfam, že sa vám budú páčiť, že vás budem inšpirovať a že tá moja stránka sa rozbehne, pretože už sa jej chcem venovať viac a veľmi sa na vás teším. Dnes je sviatok všetkých žien a tak vám prajem veľa lásky, veľa porozumenia, ohľaduplnosti, šťastia, istoty, proste, aby ste si ho užili plným dúškom. Majte sa krásne a posielam vám objatie.